Takže, hop. Ale toto je pre BMW. Tak teraz pridáme nové zariadenie úplne rovnakým spôsobom, ako sa pripája telefón. Vojdeme do mobilných zariadení, zvolíme pripojiť, dali sme ho ako viditeľné, aby sme ho hneď našli. Aha, no teda. Tak tu je. Vyberieme od iBox vždy ten s tými číslami, však Áno. každé zariadenie má napríklad iné čísla. Teraz chvíľu počkáme, než pripojí sa to samo od seba. Počkáme a spustíme ho ako CarPlay. Auto rozpozná zariadenie ako iPhone, takže ak má niekto Android, nech sa nečuduje, že viete, prečo sa spúšťa CarPlay. A na čo si to zariadenie beriete? Aby mohli pozerať YouTube, kým jazdíme. Dobre, teraz sa to prvýkrát vždy načítava a potom reštartuje, lebo každé auto má iný displej, aby sa to prispôsobilo. Teraz pozrite na tú kvalitu, o chvíľu, keď sa to reštartuje, uvidíte, ako sa to spraví. V zásade toto zariadenie pre BMW, viete, nevýhodou je, že je o niečo drahšie než ostatné, ale má Google Play obchod, dajú sa sťahovať úplne všetky aplikácie, dajú sa sťahovať hry, dajú sa pripojiť joysticky a hrať sa, viete, ak niekto chce. A obrazovka sa dá rozdeliť na dve časti, čiže na tejto strane môžeme mať pustený Waze a na tejto strane pozerať YouTube. Hlavne s týmto displejom, ten je na to perfektný, lebo je veľmi veľký. Áno. Keď ho na budúce spustíme, teda keď nastúpite do auta, po 40 až 50 sekundách sa samotné zariadenie automaticky spustí, čiže nemusíte nič robiť. Teraz ho len spustíme vynútene. Áno, tu je. Teraz uvidíte tú kvalitu. V skutočnosti má samotné zariadenie čip z Android tabletu, je so Snapdragonom a samotný multimediálny systém sa zmení na Android tablet. Áno. Tu je to. Teraz tu súhlasíme s tým, že nesmieme šoférovať a zároveň pozerať, hoci je to povolené. Tak tu je veľa rôznych vecí ako Google Play, viete, ako to často hovorím. Máme tu Play Store, ktorý pozná každý. Je tu aj čínsky App Manager, je tu APK Pure a je tu tento App Store. Čiže najlepšie je na začiatku, keďže teraz to robiť nebudeme, potom si to urobte sami, ak chcete. Zadajte sem jeden Gmail účet a ten sa prepojí so všetkými aplikáciami. YouTube, všade, kde sa dá, dokonca aj Waze. Teraz vám len ukážem, ako to funguje. Aby zariadenie fungovalo, má slot na SIM kartu, ak sa nemýlim, áno, má slot na SIM kartu. Ak sme v A1 alebo v Jeteli, dá sa karta aj duplikovať za 4 až 5 leva mesačne. Vo Vivacome treba urobiť nový paušál. To hovoríme o tom, ak chceme SIM kartu. Áno, môže aj cez hotspot. Vojdeme do nastavení, alebo ideme na Wi-Fi. Ak chcete, môžete to spustiť a ukázať sa. Vojdeme do nastavení hotspot. Osobný hotspot. A keďže je telefón Wi-Fi router, aj keď je zapnutý, po 20-30 minútach prestane vysielať signál, takže ak sa nepripojí, vždy sa pozrieme sem. Jednoducho ho na 10 sekúnd vypneme a znova zapneme, aby začal vysielať. Keď ho raz pripojíme, potom sa už za každým pripojí automaticky. Teraz zadáme heslo. Áno. Teraz 0. 0, 8, 7, 7. 12, je to Daniel? Áno, ale s veľkým D. Tak pozrite, klávesnica sa dá trochu zväčšiť, aby to bolo pohodlné. Tak, píše to pripojené a tak ďalej. Jediné, čo môžeme urobiť, je to s vypnutím hotspotu, aby ste vedeli, že ak sa nepripojí, nič iné s tým nerobíme. Áno, samozrejme, určite. Tak teraz si môžete zadať Gmail. Máme tu mimochodom aj prehliadač, ako Áno. klasický prehliadač, preto je dobre zadať Gmail, lebo sa nás tu bude všade pýtať na prihlásenie. Môžem vám ukázať, čo už máme stiahnuté. Jedno je Waze a YouTube, pretože to sú dve aplikácie, na ktoré nepotrebujeme žiadne predplatné nič. Áno.
ale aj tak je lepšie sa prihlásiť, aby sa nám ukladala história. Kde sme boli, tam tie uložené, ako sa to volá, trasy, aj história na YouTube, lebo inak musíme za každým písať, čo chceme pozerať. Tak teraz tam dáme angličtinu, potom Áno. keď si zadáte Gmail, kliknete na Gmail a ono vám to nastaví. Tak a kde je ten YouTube? Aha, teraz vám niečo ukážem, len otvorím YouTube, nech sa načíta. Celkovo pri týchto drahších zariadeniach sme mali za rok a pol len jedno vrátené a to len preto, že klient chcel, aby to fungovalo ako originál od BMW. To sa nedá, predsa len je to Áno. pridané zariadenie. Ďalšia vec je, vidím, že toto auto je nové, ak je v záruke, toto ju nejako neporušuje. Z toho pohľadu, že ak zariadenie nebude v aute a oni ho napoja, uvidia len, že bol pripojený iPhone. Teda oni nevedia, ani samotné auto momentálne nevie, že to, čo robíme, Áno. pre ne je tu pripojený CarPlay alebo Android Auto a pozeráme YouTube. Áno. Tak teraz to spustíme. Tu, v tejto aplikácii, v tomto programe, tu si vyberáme, akým spôsobom chceme rozdeliť obrazovku. Teraz si na tejto strane vyberieme Waze a na tejto strane si vyberieme napríklad YouTube. Môžeme si tam dať nespočetne veľa takýchto aplikácií. Áno. Ďalšia vec je, ak to takto nechceme robiť, hoci je to oveľa pohodlnejšie, môžeme napríklad vojsť do Waze, kliknúť sem na túto bodku a takto to rozdeliť. Jednoducho tam, keď klikneme na ikonu, hneď nám to rozdelí, namiesto toho, aby sme to celé robili ručne. Môžeme si vybrať z troch možností. Dá sa to aj menšie? Nie. Takže sa to dá takto v strede a takto. V tomto prípade to budeme pravdepodobne používať takto. Áno. A tu už záleží na tom, pretože nie všetky videá na YouTube, toto je napríklad na celú obrazovku, áno, tu to vychádza Áno. trochu čierne. Ale takto to vyzerá. A to je všetko. Ak už máš nejaké otázky Nie, všetko je v poriadku, áno. všetko je jasné, áno. Tu sú občas nejaké aktualizácie, pozrime sa, ak sú, je dobre si ich urobiť. Teraz tu jedna je, kým sa to robí, trvá to aspoň 20 minút, ale nebráni to v používaní samotného zariadenia. Dá sa. Áno, ale pravdepodobne to bude fungovať o niečo pomalšie. Pustíme si napríklad YouTube alebo niečo a necháme to aktualizovať. Tu je VLC player, keďže je tu slot na SD kartu. Ak chcete nejaké vaše súbory, fotky, hudbu, filmy, ktoré si chcete pozrieť bez nutnosti zapínať internet, odtiaľto sa spúšťajú. Všetky ostatné aplikácie ako Netflix a tak ďalej, tam sú. Potrebujete len vlastné účty. Extra. To je všetko, áno. Super, ďakujem ti, že si sa s tým pohral.